Dobrý deň, vítajte v Župčanoch, len 6 km od mesta Prešov. Dnes mám pre vás pripravenú novostavbu bungalovu, ktorá je momentálne vo fáze rozostávaného domu, avšak developer vám ju dokončí podľa vašich predstav až do štandardu. Chcete vedieť viac? Tak sledujte ďalej. Dom sa predáva vo všetkých vyhotoveniach. Polodom, štandard, nadštandard a štandard plus. Ide o exkluzívne dokončenie domu, o ktorom sa dozviete viac na našom webe. Obývacia izba s modernou kuchyňou poskytuje bohatý priestor a je odtiaľ vstup na priestrannú terasu so záhradou. Na pozemku o výmere 525 m2 budete mať dosť priestoru na všetko. Detské ihrisko, bazén, záhradný domček a pred domom je priestor na dobudovanie garáže. Nájazd na diaľnicu je len 4 km od domu, odkiaľ ste v Košiciach autom už za 20 minút a ako som už spomínal, Župčany sú len 6 km od Prešova, vďaka čomu máte vyššiu flexibilitu pohybu, finančnú výhodnosť a kvalitnejší život. Navyše je v obci základná škola s materskou školou, detské ihrisko a pizzeria. Celková podlahová plocha domu je 100 m2 a dispozične ide o štvorizbový dom s kuchyňou, kúpeľňou, 2 toaletami a špajzou. Dúfam, že sa vám dom v Župčanoch páčil. Ten váš vám dokončíme podľa vašich predstav. Ak hľadáte skvelé bývanie v novostavbe na skvelom mieste, toto bude pre vás to práve. Doprajte si pokoj, pohodu a súkromie. Teraz vám stačí už len zavolať a podrobnosti preberieme na obhliadke.